Palestine. Arabského pronokrvníka u arabského pronokrvníka. To vyzerá ako tento. Jak sa volá? Veľkosť neuvádza sa veľkosť. Na akom konem mám jazdiť? Kde? Čiernom alebo bielom? Na vece sa. Ku mne sa hodí skôr čierny. Ja mám tiež čierneho konia. Základ. Základného. Olsona, chudák. Už oni sa akože ani na pretekoch vôbec nevyhráva. Je to tak Oldstone, to už meno hovorí za to, že je to starý kôň. No, starý kameň. Ako pomenujem svojho prvého koňa? Neviem, a nejaký kôň. Bude to niečo s tieňom alebo nočnou morou. Look. Look at that Arab. Arabies. To je hnedy, co mi páči. Mne sa páči tieto dva. Ale tie sú pekné. Prorok Mohamed dostal do druhu od hodového arabského koňa, tam som na rýchle sadnul a videl, aký bojujúc šíri o náboženstvo. Viete, že Mohamed v roku 624 unikal... Som natočila už to video tam, z toho príbehu niečo. Ale aká hádka sa tam vyskytila, to bolo iné. To... Čo sa hádali s tebou o tie baby? Nože. No a ty chci stvorí bazlánov. Kde som im fotila frizákov. Takže prídu sem tie frizáky. Sú poniky tam. Kde? Nie je ten kúpeň. Či? To je koň. Ale že rybia, keby to vyzeralo. Hej, vyzerá to mladé. Tá posledná, tá biela, vyzerá, ako keby bola žrebná. A to znamená, že nebude môcť kúsať dobre, keď je žrebná. Čo robí? Kilogramov. Sami vidíte, že je to veľmi ušlachtilé plemeno. Pardon, aby som poprosil do posledných postov, aby ste sa hodnotitelom. Zostatná postova, prosím ťa. Zostanú hodnotitelom, na tom pekne. Pekne. Aby vystrelil. Čítam, že... Hlavu hore. Arabi volajú, čiže čistá krv skrz naskrz. Čiže jedná sa najlepšia a najpresnejšia charakteristika arabského koňa. Zostal neovplyvnený prímesom cudzej krvi a zachoval si svoje typické a ohromujúce charakteristické vlastnosti. By som zmyslela toho Araba. By som zmyslela aj neho. Prečo? Skyrime som si stiahla taký mod, že mám v niektorých mestách, pri niektorých mestách mám ako stajne koni. Sú úžasné tie koni, tam sú Araby, sú tam frízaky. Ja som si kúpila za 1000 frízaka, nie? Tam teraz na ňom jazdím. Po celom Skyrime. Kľúske by išiel. Keď ešte budú aj podľa. Tieto koníkovi sa musíme povedať, že najkvalitnejšie konie sa kúpali do roku 1867. Tieto konie boli, vtedy sa doviezli aj všetky tie arabské žrebce, šágy a kohena. A neviem, čo ktoré všetky sa doviezli. Ale toto môžu si povedať, že takéto konie nepotrebujeme z toho dôvodu, lebo nie sú slabé pre nás a keď musia orať, až
Pekne. A preto začala od tohoto obdobia... Ešte sa idem pozerať, či... Pekne, toto bolo pekne, toto. Dobre ide. Chôz do hora, pekne. Ako hora? Arabis. Toto je klasický konia. Lo. Používala aj zloka, že by som mohla nejakého bieleho konia, by som ho povedala, že až. Oh, pekne, hovorím. By som pomenovala takú kobylku, keby som mala takú bielu, tak by pomenujem Aše. By som ju pomenovala Aše, jak zloka. Aše. By som mala koni Aše. Ale sa to číta Aš, to ja sa vynechala. To znie tak pekne, tak arabsky tiež. Že vec sa by som volala Lucky. I tento kon tak nedrží. Nejakú strednú školu chce ísť? Ja? No. Ja pôjdem na gympel. Čo? Ja pôjdem najprv na gympel. Prvá kočerka Salima P. dosiahla 8,41 bodu. No, to je pekné. 8,41 bodu. Podali rok? Má slabý kus. Slabý kus, no. To drží na dlho teraz. Chcel by to byť trochu pobehlo. Niekedy kôl sa lepšie predvádza, keď je na väčšej vodce, ako keď je na krátke. A tam sú. Viete, že prvý export arabskej istotrný koní na Slovensko. Ja kurľa stane pri ocovi, keď robí niečo. Každé to je od nejakého oného asfaltu. Čo, spokojný? Pekne konečak. Ako? Ja robíš tým hodinkama. Na vlastnom ekonu. Na vlastnom ekonu. Na vlastnom ekonu.
Že bam, čau, je to Google. Já si tam udělal šo videa. Že by se on tak stane z něj. A když to bylo Google? A my on také, že? LP by jsme se tam napojili. Čau, Google. Jak je na toto, bude v Žilině? Bude, já vím, já těž. Já tam idem. Já těž. A to se strekneme spolu. Kedy to bude vlastně? Oktobry nějako by to malo být. Oktobry alebo auguste myslím, že to bude. Tak prosím august, tedy by som mala byť doma. A já? Dúfam, že budem doma. A keby som nieka bala ísť, tak budem, že? A to keby som sa im sádovým zlomí. Že stretnúť Goga je dôležitejšie. Ja pôjdem za Smusom. Smusa, odkiaľ ja pôjdem za Smusom, že Smusa. Oh my god. Smusa. Že zobudím toho tohto, ho preberem a nám zabijem ho znova. Že až po ňom meno. To dobre. Vydral. Však to... Vydral. No. Že on tak dojde na zemi, že... Dobrý kus. Že čau. Ale ide veke. Vydral. Ide tak pomalšie, vyzerá, že je pravda. Ok, stačí, poď. Poď. Paradis.